Závisť. Teraz idem tak po stavbe a nájdem tento obrázok s mojím nikom Pokojný bojovník. Kedysi v minulosti by ma to možno urazilo, teraz ma to práve že potešilo, že niekto mi závidí aj to málo, čo mám a nevidí tú prácu, ktorá za tým je, že človek sa musí zverejniť, človek sa musí niekedy aj zhovadiť. Aj tak celkovo. Poviem vám pravdu, že ma to na chvíľku zomlelo, aj keď človek počuje ohováranie cez okno druhých ľudí a vie konkrétne ktorých. Tak to má takú chuť riešiť, ale práve v minulosti by som to riešil úplne iným spôsobom. Teraz mi to príde skôr smiešné a vtipné, že vlastne už som ani poriadne nezačal vytvárať nejaký content a už mi ľudia závidia. Takže to je proste slovenská mentalita a nikdy to inak neostane. A tebe odkazujem, čo si to spravil, že si u mňa iba obyčajný chudák a svedčí to len o tom, akú máš ty pekne zhorenú dušičku a že nič netvoríš. Tvoja jediná tvorba je, že chodíš do roboty, aby si odbúchal 10 hodín a večer si otvoril flašku a ohováral ľudí na terase. To je asi všetko, čo dokážeš. Či už na terase, alebo v kuchyni, alebo kde. Pozdravujem. Nikdy neprestaň ma hlavne kvôli takým ľuďom, ako si ty.